Začneme z lahka, necháme si pro 2000. Ty kokot. Teď HP mám. Já za chvilku umrem. Já umrem, jsem mrtvý. Rick Sanchez ma zajebal. Kokot! Však to je čest. Kamu ty dneska ten žení? Lebo na čo? Asi ste piči, chlapci. Dva je proti piatím ste. Oni sú všetci u Bčka. Plantujú bombu. Ale doslova, že úplne, že všetci sú tam skoro. Na tomto jednom si mi mohol povedať, že schová za bedňou, ale dobre. Nie, nekúkal som sa. Ty čuráku! Ja som bol úplne nikde inde, vieš. Ty čuráku! Je to tak, no. No dobre, hneď oného. Hneď SSGčko. Daj mi, ja neviem čo mám hrať, daj mi shotgun. Tak ste piči, vyskúšam to. Nikto tam není. Tu chcela žiť ghostík, čo ti jebe. Hádžu tam nejaké veci mŕtky. Kde si? Ja som double dvere. OK. Ja som na Bčku. Tam sú. Nie je tam nikde? Je tam. Ale jebem ti Rick, ty koko, ty si jaký dobrý. Zas ten vyjebaný Rick ma zajebal. Ale dobre, 40 tam budete, ty vole. Kamo, tam furt traja v kempia jedny dvere, ty vole. A nie, že by to pušli, nie, oni furt budú stáť na tom istom mieste a čakajú, ty vole. Nice. Jebli. Aha, mám asist. Hele. Pekne. Tež máš kill? Čo tebe? Títo traja furt kempia na tom istom mieste, to je v piči. Ja mám dva až. Bomby za B. Sanchez. Tak asi nič. Menej, pickle Rick, ty kokot, poď do piče. Však, hovorím, to je čest. Dajme toto. Myslím si s tým niečo uhrať, uvidíme, či to... Ideme. Čiže som si chcel ešte... Môžem už kúpať. Fuck. Ideme, len tam. Ja mám. Nejaká granáta. Dobrýš. Still flash. Ty kokot, ja som tam ani nedošiel. A ma zajebali. Ja som tam akurát išiel hádzať granát. Ale dobre, jebáš. Počujem, a on normálne začal najskôr teba strieľať. On začal najskôr teba strieľať a mne bol hlavu ty kokot zbraňou. A ani na mňa nemieril, vieš, to je tá vec. Čak, rozpil, čo ti poviem? Lag jak prase, jak sa povie. No, oni sú... Šestia sú na Ačku. Ľudu si po to Ačku, tvrdom. There are people at A. Sú tam dvaja, kámo. Tak, ako uhrajú proti šiestim? Siedmým mi. Dokonca. No, osmým do piče. Ako dvaja uhrajú, tak zatlieskam, ale asi pochybujem. Vodi. No, asi nič. Piče, majú dobrý hodí. To som sa moc, aby to dvaja uhrali. Asi hej. No nič, musím začať hrať, to znamená, že dáme si svoju pečku a let's go. Počka, idem tam s tebou. To zase jebol ten diebaný flashback. Dobre mlieko som dostal, kámo. Majebli, keď som mal flash, ty. Pokud, jak ma videl? Ja som bol v smoku. To je jasné, že akože áno. On ma videl ty kokos cez hento. My chceš povedať cez smoke, hej? Čak pokiaľ strelal do smoku, tak to mohol náhodne trafiť, vieš? No práve, že on normálne namieril na mňa a ma zajebal.
Ty kokot, zázaha, kokati, sme už do piče. Ani jeden z nich neskapal, toto preciť. Oni majú asi nejakú vyjebanú taktiku, že oni idú všetci naraz spolu, vieš? Tak by to aj malo my tu doslova, lebo my tu doslova každý hráme, že za seba, vieš? Tak by to malo byť. Sme hrali hrať, čo máme hrať imovo, ale my nehráme imovo. Hráme iba na kokotov. Keby máme normálnych ľudí, a bomba už je piči. Ale aspoň oni prežijú, ktoré asi tam sú. Ani ne, pokiaľ ich teraz všetci kľušnú. No, že piči bomba. Jedeme. Keď ja ako prvý dostanem zase na pičo, tak ma ty kokot normálne sa dojebem. Náboje. Kde bol? Bol som tak rám môžem spášť za VPčko. Čo či jebe? Jasné, že tam kempujú traja ty kokot. A traja zo shotgunov ako jebe ti? Čo ti jebe? Toto je pičovina hra, fakt do piče. Čo už? Ja neznášam takýchto vráčov do piče. Oni celý čas kempujú, zajebú ty kokot všetkých. Vieš? A potom si krásne plantnú bombu a píši si, vieš? Máme posledného vyjebaného teammate do piče. No, ten tiež a... troch, kámo. Čo ti jebe, on dal skoro všetkých! On ich dal všetkých skoro... On ich dal všetkých, nie? Jeden ho zajebal, ale vyhrali sme aj tak. Čo ti jebe, aký tam to rozjebal? Toto bolo, vieš? Toto akože... Toto bolo... Toto akože bolo... Koko. Dobrý hrotík, no. Kam on to zakempil za krabicou, kde... Vieš, to nie je pičovien to zahrať ich štýlom. Zakempi to niekde za nejakým rohom a počkať kým vybehnú. Ček, ja to budem čakať tu. Som dostal sa fleška. Ja. Dostal nohu. Do piče, ja som tak koľko veľa ľudí našotil. Zase ten vyjebány oný, Rick Sanchez do piče. Ja to môžem jebať, ja nemám ani jeden kill. Rick Sanchez je tvoj nemesis, jak sa znamená. Ale mám, ale 3 asisty, 4 asisty mám, preciť. Ani jeden kill. Ten Rick Sanchez je tvoj nové nemesis, čo tiebe? Teraz ste presile, chalani, poďte, ja som jediný skapal, takže ja tu, že ja ambím sa. Dobre, už to je prvý. No oni sú všetci na hentom. Oni sú všetci pri tých double dverách, čo je pri Ačku. No a jeden je vnútri, jeden je vnútri. One is in there. Easy. Som sa nevystrelil. Ja som skapal. Som si reálne ani nevystrelil, ty vole. Super fane.
Vidíš hore? Jdem s tebou. Samo jako kámo, oni tě fleše hádžu jak jeblí či tebe. Zakempím to tu. Celý tým si kupí prostě fleše a už ba flešu. Pojď. What? To bol tak, že to skús. What? Čo mi dal akú hlavu? Neviem, ale že by ma to zajímalo. What the fuck, to čo spravil? On proste random strieľal, ale zrazu mi dal hlavu, len tak ničoho nič. Idem do piče. No nič, troch máte na Bčku, dvaja sú na Ačku, nie, traja sú na Ačku. Kde sú na Ačku? Tak sú tie double dvere, a jeden je za rohom hneď. Vidím. A čekoval by si to pri mne, lebo ja som akurát na Ačku, vieš, chillujem. Však na Ačku, akurát teraz bere všetci. Jedný, traja na most a traja cez tie dvere. Traja na most. Tak nič. Nechápem, jak ma tak dobre dokázal vidieť, aj, aha, dobré. On sa tam zakempil jak úplný buzerant, hej, nechceš povedať. Hm, čo? No, dobre. Zas ďalší kemp. Toto zase nedáme. No, už to plán tú bombu. To bol hlavu minu. Stal. No, už plán tú. Sám. To môžete savenúť, reálne nemusíš ísť do nich. Poč, koľko majú kilov, chlapci? Rick Sanchez 9, kámo. Amigo. Ale hlavne, 8. Že náš má ty kokoče 17. 17 do piče. A... Jak? Nechápem to ani ja. Lebo ty kokot, nič nerobíme. Doslova. Doslova do čísla. Jeden typek nás ťa poťahal, ty vole. Jako som sa dokázal flashať mojim vlastným flashom, keď ty kokot hento som ho hodil pred seba do piče a kokot dosť ďaleko. Čo už. Ale utekaj! Kurva! Kokot oni ak začnú strieľať, no tak ty kokot tam hento. Ja sa nemôžem hýbať absolútne. Ďalšie mlieko, fajnové. Oni sú na náčku všetci. Viem, vidím. A vy ste tiež všetci na Ačku? Ja som na Ačku, a sme traja, čiže. Hej, posledný, tam áno, všetci traja sú tam, dobre, už len dva, dvaja sú na Ačku. Idem vám pozrieť toho tretieho, kde je ten tretí. Hm, dobre, ja som sám na nich. Tak to je fakt paráda. To dáš. To je barani, smokli base, smokli túto cestu. Jeden ti ide správa, pozor. Áno, staďal, jeden ti pojde. Teraz! A ešte jeden, tu! Hm, to som dneska som ho zbadal. A dal som mu jeden shot. Ale kill som si dal, čiže ja som spoko. Vyšlo, ktorá to má piče. Ale dobre, jak si mi dal len takú hlavu. Chcem vysvetlenie, kámo. Ja, oni tapujú, oni nedržia. OK, dobre vedieť. Preto dávajú len také, one shoty. Musím to aj ja začať trošku tapovať. Čiže nebudem full spray, ale iba tik. Tam máte jedného na ľavo, ak máš ešte dvere, tak vzadu za nimi je jeden. Toto? Mhm. Áno, bol som si. Na Bčku je, že? Bomba. Na Ačku. Máš tam 4 hey? Na Ačku. Mhm. Aha. Idú cez dvere, či kde idú? Ne, však normálne už sú na Ačku. Na plente už sú. No, tak oni zrhli? No. Piče, mám 16. Nice.
Pekne. Nice. To nestihne. Yes. Pekne. Čo tebe? Normálne. Pekne. Akurát není pekne, že neviem nič zabiť. To na celkom sere. Ideme dobrá. Si auga. Sem. To štvorcentové. To štvorcentový skin. Ďalšia mlíčka. Čo ti jebe, to AWPčko je strašne OP. Čo spravil s tým AWPčkom? Jaký bambuzl. Minus. Jok. Máš ty z AWPčka, ty kokot, to si fakt... Čo? Čo ti jebe? Dobre, no. A teraz aký fúkne tých dvoch, dívaj, jeden. Tak to choď do piče. To čo mi zajebal, jaký shot. No. Ja by som sa normálne dal na teroristo, ja to mám piče. To? No, už mám aj ja AWPčka. Dajem to AWPčko a ideme one-shotovať, mám to piči. A idem aj ja. Kde budeš, hore? Tak ty garduj hento, schody a ja budem, či ja budem gardovať schody a ty garduj hento. OK. Ale nejdeš do piče! Ja to môžem jebať! Zas tento buzrant s tou istou zbraňou. Na, tu máte jednoho. To som ho netrafil? Who coming from the right side to A? Ja som ho vážne netrafil, to si robíš piču. Musel som ho trafiť. He's looking at you. Peek now. Now. Right side. Nice. Ide z dlhej. A nie, ide na Bčko. Roluje. He's going to B. Ne, naspäť, vráca sa. Poje z dlhej. Kde ide? Naspäť, na dlhu. Na Ačko. Za ním bude. He's coming to A. Look out. Keby ma počúval ten buzerant. Dostajem rankup. A ešte jedna hra. Aha, dostal si case-u. Nerobím kaj, tak idem otvárať. Clutch case. No piče, ja chcem už. Odenknúť bednu, aj sem. Dostajem nejaké hovno, tak sa dogracam. Dostaneš ľadu, viem tam. Určite nie. Nevadí. Tiež dobrá. Tiež je nič len, aby som bral. Koľko stojí? 10. Ja viem. Čo si zeberám? Stredať chora. Mám stopa.
Než já vás tam nebavím. Pon Bčko. No a to tu bude jeba, že my sa budeme počuť teraz do piče. Čak musíš fejkovať. Yeah. Tak ideme na Ačko tým pádom, keď fejkujeme. Tak ale musíš fejkovať, keď to je relevantné. Teraz už to není, lebo už vedia. Tak áno, tak chápeš. Jasné. Ukážite, však nevidím do piče vyjebanej. Ten u vás čo je, tak to je cheater. Takže sa prichneme. Jem pán. Ako dal ten Deagle strýla, dobrý rýchlo. Ale trošku nepresne. To je niečo má na Deagle vytáča, že nestrýla presne. Kámo, ja že ho jebnem flashnutý a nevyšlo mu to, fuck. Nice. A dal som 53, dvoch. Dobrá som, dva, som nemohol nič. Čo tebe? Zrovna som začal vibeik. Aj. Ja som začal normálne vibeik, normálne. Už si tancoval nožem. Však aj ja. Čo si dám? Asi bizóna. Tam to ste piče, vyskúšam ho. Vibeik, au. Molotov. To som ho hodil. Kámo, tak ten je zapnutý jak pes. To je zapnutý kamma. Čo ti šibe? Ďalší taký. Aaaa, do piče. Máte pekne pozapínaný tým. Akurát niekto... Blending, nice. Ukáž, ak to vyzeral. Na Bčku je. Ja mám 2 killy, to som odkal zabral do piče. O tom jednom viem, ale o tom druhom vôbec netuším. Koko. Nice. Nevadí, vyhrali sme. Pekne. Zajebal ma, mám tu piči. Zdá sa mi to, lebo je žena v tento T-čku. Suaka. Let's go, B. Ja sa zidem sám B-čko zase na piči, už to teraz vidím. No jasné. Kokot! Chalma práve sejvol. O, trok som hľadal Sebo, ty si ma zajebal! Ty buzerant! Ja? Sebo! Na čo si zomral, Sebo? Jako si zomral? Neviem. O, ty si ma zajebal, ty debil. Čo? Ty si ma zajebal! Nie. Ja ty si ma to čo? Áno, ale ja som teba zajebal, či ty si mňa zajebal. Ja? Je to možné. No, však kokot som videl, jak si mi dal. Poradne šiel ty do piče. Dochni, ty suka! Ja samozrejme, že ja začnem strávať, dostanem sa strávať. Máš to na spawne sú asi 6, no všetci sú na spawne. Kámo, keby nie jedu traja. Na ich spawne, tak myslím. Škoda, že pomeníš to traja do piče. Dva proti dvom. Pekne. 2-1. On nevie kde ma ísť. No. Oho, som čo na ísť. Čo ti jebe? No, ješ? No, ješ. No, ješ Sebo. Sebo MVP. 3 killy, ty kokos, že ma predbehol. Piče. Som to dropol, ja som kokos, som nechcel. Oho. Som mu dropol bombu. Daj mi toto. Čakaj, ja som bombu. Slapovať. Nikoli. Chváľne zapnem ten chat, počkej, mňa to zaujíma. Čo keď sajú. Ukala 4 kila, dal pizda 7-6. Kde ste sebi nemal? Bude ti vyprávať, nie? Kde ma to... Čiak, mal by. Čak, ja ty mu povedz. Čak, ja som tu. Ty vole, že nás zabili niekoho na bečku, fuck.
Ale chrbát? Jak se tam dostal do piče? Jeje se mi pomsťuje. Ty kokot, já jsem ho neviděl. Piča vyjebaná, zase ten kokot s tým AVPčkom. Tak kokot, jeden spawn. Černo vyjebaný. Máte freakill na spawne. To chváte na poslední? Tam poslední do piči vyjebanej. Majú tam freakill. A už tam idú traja. Ja mám 0 kilo, ja som jediný, čo nemá kill. Kámo, však snaž sa, ne? Takto yes. bedne nebudeš mať, takto nebudú ťa bedne. No však do piče musím sa snažiť do piče, no nedá sa mi. Takto ti bedne nebudú. Dáme si akačko. Moje krásne akačko. S ktorým hovno viem trafiť, ale tak čo? Traja smer B. Idem. Jedna, má AVPčko. Šurak! Tak vedel, že ťa vykúknem. Šurak. Piče, rádi. Double 2 AVPčko, bacha. Prečím bacha. Traja B, traja A. To sú rozdielne po troch. Asi piče. Do piče, vyjebane, ja neviem ani jak skapinám. Zasi ma sebo, ty zajebal, ty buzera. Ty kokot, ty si ma cez slov jebol, ty debil. Ani si si nepozrel, ako ty kokot, ty vyjebaný cheater skurvený. Kokotina. Skúsim šťastie a vyšlo mu to. Piči vyjebané. Hajzel. Tak, aby si skápal na ploché nohy. Debil. A majú to veľmi pokryté. Majú to veľmi dobre pokryté, ty kokot. Tie CTčka, čo ti jebe? Ty ploch nohač do piči. Hodilo som, aby ťa vyhodili, Juro. Čo? Než vyhodil hlasovať, než vyhodiť Hyperspace. Prečo? Ja neviem. A ty ti dali, že s tým súhlasia, kámo. No. Koko, ja nechcem ísť von. Koko, no tak boha, ja nemôžem to, nedokážem to dobré hrať, no a čo? Každý raz niekde začínal do piči. Mám laptop jeden deň do boha, Krista, nech sa nedojebu všetci do piče. No to je to najväčšie kokočina, že ani do piče... Ani nehráme hento. Kompetitív do piči a robie stavy. Som taká katajajú. Kámo, ja sa ešte naučím po rusky. Čo, choďte tam niekto, ja tam nejdem ani bohovi. Mám to piči. Sebo, pokiaľ chceš freakills, tak Juro je na bečku. Choď do piče, aj ty si na bečku, ty debil. To je 104 a bol, a kamba. Ja by som to chcel... Juro, ty máš bombu, rotate. Ja viem. Bacha, double dver, jeden. Ja si ešte teraz, čo máš bombu, než by som to nehovoril. Dobre, mám kill. Kde mám ísť? Som lucky bastard. Ačko. Ešte ty mi nejaký typek furtbola dokáže dať hlavu. Rotate mi to na Ačko. Okamžite. Čo? Čekal na bečke. Juro, kde si? Mal si byť na Ačku už dávno. Hej, a čo je toto? Ja neviem, kde si. Ty si na bečku. Kokot! Na bečku. No. Ty si to fakt len to na B, keď ti hovorím A? Ježiš, mňa z teba jebne, kámo. Tak ale tak to nikto není. Aj na Ačku nikto není. No a? Oho, OVP, dovej. Ja chcem AVPčko. Daj mi to AKčko. Zabrám si typkové AKčko. Ale typek má pekné AKčko, čo ti jebe, nerobím, kaj. Halo. Kokot, buzerám ti vyjebaný, ma chcú ísť voltnúť do piče. Môže, a dostal. Kde bol, kde to, odkiaľ dostal, ten debil? Sebu, povedz mi, kde máte posledného. Čak. Zase hlasujem. Kick play, do piče. Jako môžem dať no? F2. A sa mi to, že s tým všetci musia súhlasiť, aby to prešlo. Jako môžem dať no? Však F2 som ti to vyprával, kámo, teraz. Je F2. A sa mi to, že s tým musia všetci súhlasiť, aby hento, aby ťa vyhodili. Bčko už tam hento strelajú, poriadne salvy. Čo tebe? Dávajte smok, keď teda... Vyzabijam mojich vlastných teammateov a tu budem mať piči. Okrem teba. Tak potom bude 100% pravdepodobné, že ťa vyhodia, kámo. No však to áno, ale tak... Ešte predtým, ak tam dajú ešte raz ten kick vyjebaný, no tak...
Ja tu pozabijam. Počkaj, ja im tam napíšem linku, že... Kamu ty radšej hraje, daj si nejaký kill, lebo... Ty vole, náčku je týpek za autom. Kde ste plentli? Na Bčku, že? Je ten dole? Hej, áno, áno. Boha jeho, tak nemám kill, no a čo? Kokod, ani hentom Frigwell nemá kill do piče. Čak, ale nikto len... No, terrorist win, vidíš to? Aha, krása. Ale má iba jeden, má iba jednu smrť, ty máš dve, ty máš štyri dokonca. No, ježiš, ty. A pekná akačko mal, týpe, nehovorím nič. Som si pojčala. Áno. Ale dobré. Čo si kokolo, oni si ho fakt nevšimli? Nerobíš piču. Ti je vedeť, kto by to sil. To hrajú sami Rusi, kámo, toto hru, čo ti je. Hyper, kde si? Hyper je na spawne. Na spawne? Aha, na tečkovom. To si nemal hovoriť. Nejdeš do piče? Lezo, to čo je toto do piče? Kýchnem ťa. Na taký kúle teba, čiže pohoda. Piče vyjebanej, skurvenej. Teraz ma zajebali. Ty kokot mi dal... ty kokot jednotku. Dvojku. Ale nie, nie, nie. Zasi tam, ja stojím jemne. Kiknim player. Tak, dovi. On ťa fakt kikli do piče? On ťa kikli? To je mech, on ťa fakt kikli do kokota. Mňa jemne. Toto, ne, ne. Tak to nerob. Čo ti jebe? Oni sme jebli, ty kokos. Prvýkrát som videl, že reálne niekom prešlo, že niekom kikli. Reálne prvýkrát, ty vole. Ty kokos. A mňa minulo vyhodili. A? Keď sa mi nedarilo bože vôbec, tak... ...ma poslali oťa do ryti. No mňa jebe, nekámo. Fakt som videl reálne prvýkrát, ty vole. Si sám? Áno, po mne strelaj, ty šura. Ja si chcem dať teba ako kill, yes. Ale kurva. A nie, niekto iný to šatol. Škoda. Mám 4 killy, ty máš koľko sa bol, ukáž? Koľko, ty máš 7 killov, to si odkiaľ zebral. A som bol bannutý z toho servera tiebe. Ty si bol celkovo bannutý? What the fuck? Ako celkovo nie, ale akože môžem hrať, ale z toho servera kde vyhrať, tak tam... Stadiaľ som bol bannutý. Aha. Zas mi tam nejaký kokos. Tak ty si možno strelal hento zámerne do vlastných, nie? Tá nie zámerne, ale omylom do vlastných si strelal, nie? Absolútne ani nie. Ani raz mi to nevyskočilo, že hento nestrelaj po bojentom. Po teammateov. Tak potom neviem po ničomu. Prisávam piču. To som fakt nežral, kámo. On za to, že nemal killy, vieš? A však práve, že aj týpek pod ním nemal absolútne žiadne killy. Ja dúšam, že tam bol štúk prišiel. To mi neprišlo. No neviem, no. Dá, no. Daj. Odkiaľ? Aha, Lesko, kde si? Ja som jediný, nie! Nemáš byť posl... Kde si? Spawn... A ja vás ani spectatovať nemôžem. Idem na Bčko. Tam bol asi strašne moc, to neuhrám. Niekedy sa doserem. Dobre, tak poviem tej hre, prosím vás, livnite to a dojdite pre mňa. Thank you.
A za mnou, škoda. Píče. To jsem mal dávať pozor na chrbát, no, nevadí. Malo. Škoda, já že to uhrám dokonca, mi to nevyšlo. Si musím kúpiť nejaké granáty. No pojďte, pojďte z bečka, pojďte, hop. OK, tak viem, kam nepôjdem. Tak, to je ono, ešte. Chcem pojít. No, fotil sa tým, ty čurák. Ale dobre, zase jediný, kto dostane, som ja, do piče. Toko tam spraja v tom rohu, čo ti jebe. Vy tam máte dobrý grupač v tom rohu, ty vole. Fuj. Kde? Náčku. V tom rohu tam sú traja, ty kokot v jednom rohu, po tom aute. Пако. Пако, можешь не убивать его, пожалуйста? Больше. Пако. Что мне это убивало, как кота? Что? Кому прячешь, как он был 2 килли? Я лобой АФК, так то хапан. Он сказал, он с моей посмотрим, что меня общается. Найс. No jo, ty to ten pobud vyhodil z všetkých, ty vole. Osobná hra, asi jak to vidím. Já si dám OVPčko, ty už je teda ta posledná. Však možno to ještě nějak otočíme, ale pochybujem. Bude dobré, ak máte niekoho na bečku? To si robíš piču to fakt. An- že nie, ty čurák! To som mohol čakať, kurva. Jak ma dostal s tým AVPčkom. Iba trošku. To piče. A to bol sám na, na tom bečko. Hej, ja som išiel tam sám. No, aha, škoda. Čo si kakot? Ešte sa pýta, že buď dobrý. Ďalší. Kámo. No. Ty si len takto nahral, ty si len takto nahral 9 kg, čo ti jebe? Čo si takú, to čo je? To je strašne crazy spot, čo si jebe? Čo si kokot? Počkaj, preto hrával zále.